Čaute ľudia, tu je Vrejk, takže dneska sa stretávame u ďalšieho videa s Hot Wheelsami. Takže dneska budeme si zase ukazovať Hot Wheels, dneska ich bude len 10. No, proste ešte som nestihol nejak veľa nájsť, ale možno to dáme aj viac, ale neviem. Jak ťa takéto videá bavia, tak to podpor lajkom, odberom. Mňa potešíš veľmi. Chcel by som aj si nájsť viac času na tie videjka, lebo akože dosť ich vydávam, ale chcem si nájsť na také jedno videjko čas. Teraz si v podstate urobil som si také štúdio z proste neviem, ak si viete predstaviť asi 5 metrov doma, neviem. Však vám ho ukážem. Budem si tam kupovať veci z tému a tak. A napíšte mi do komentáru, že čo by som si mal kúpiť. Ale vydávam videjko, aby ste mali nejaké návrhy, že čo si mám kúpiť. Ale proste mi napíšete. Ešte sa dohodneme. Dobre, ideme na vec. Prvý Hot Wheels, čo tu mám, nebudem vám už ukazovať tie loga zo spodu, proste ja už to mám uverené. Je Lamborghini asi, neviem aké, ale je klasika, vzadu motor. Staré, ledva jazdí, ale jazdí, to je hlavné. Ďalšie, takýto závodňar, úplne rýchla zbesilo, oranžová farba. Takže, čo by som ešte dal? Také, že vážne, že pekné, tak toto je také, že toto len tak ťažko nestratíš. No v noci, hej, alebo keď nemáš svetlo. Mám ďalšie malé autíčko. Minulé video sme mali toto malé autíčko. Dneska máme takéto malinké autíčko, porovnáme ich. To je ešte menšie než to. To je hento. Jak sa to volá? UFO. Z Bratislavy. Ako je tá blbosť tam hore. Dobre. Joj, ďalší tu mám takýto tereňák. Hot Wheels. Áno, je to Hot Wheels. Ktorý ešte jazdí, ale už to má niečo za sebou. Ako každé to autíčko. Dobre, máme tu ďalší takýto tereňák. Ešte tu mám odložená autíčka z minulého videa. A našiel som teraz, ktoré sú si tak podobné docela. Že jeden prišiel, že úplne zopraví a tak. Je to Hot Wheels. Tu je 43, tu je 55. Tak. Ďalšie, už ich máme 5. Ešte ich tu mám presne ďalších 5. Tak možno tam bude aj viacej. Joj, určite. Ďalšie tu mám takéto divné, toto som nemal nikdy rád. Hot Wheels modrý. Zatiaľ čo máme, tak zatiaľ najviac modrých Hot Wheelsov. Ďalší takýto. Vypadá to ako logo Pumy. Ale je to dosť ťažké zo železa. Taký pekný aj spoiler to má. Ďalší nejaký takýto Hot Wheelsak. Toto smrťku, to tam má šeličo. A je docela, patrí to tiež medzi tým, ale je to malé, ak to medzi tým. Napíšte do komentáru, že aké sa vám najviac spáčilo autíčko. Takéto, toto milujem, toto je strašne rýchle. Trošičku som do toho vždy ťukol, ale aj to je docela malinké. Porovnáme si všetky autíčka medzi to. Teraz si vidíš, že aké je najmenšie. Ak by som nemal rátať ten chvost, tak v tom UFO je najmenšie. Dobre, mám ďalšie. Pôvodne takýto nejaký divný spoiler to má, vypadá tak z nejakej budúcnosti. Ten motor. No neviem. Asi dáme 15, ja neviem. Ale mám prázdny košík, musím ísť pre ďalšie. Ľudia, tak pre toto videjko dáme 20. Našiel som také staré, ale malé, také dobré autíčko. Ja neviem, je to divné. Ale čekuj na to. No, môžeš. On chce vidieť dob, skibidi dob, Dobre, dáme si to zase medzi moje malé auta. To je také veľké, ako ten malinký Fiat. Dobre, takže to by sme mali 14. Ja si to musím spočítať, že koľko som v podstate dala autíčok. 11, 12 autíčko.
Ideme na 13. Takýto oranžové s takýmto nejakým riadnym spoilerom, ktorý je zlomený, on by mal byť inak. Takým motorčekom asi vzadu je, áno. Taktok. OK, tak aj oranžových tu máme docela veľa. Čo? No, môj brat mi hovorí, že to není Hot Wheels, ja to ja viem, ale že je podobné auto toto. Ale hej, necháme si ho tu tak vedľa ako čiernu ovcu. Aj keď je oranžová. Dobre, ďalšie. Takéto, čo sa dosť podobá tomuto, lebo to má tiež na boku takéto vymriešky. Červená farba, zelené disky, proste čo viac chceš. To by sme mali aj už 14. autičko asi. Nie. 1, 10, 12, 14. No, 14 autičok. Ideme na 15. 15. je takáto úplne tenká formula. Žltá, to bola vždycky tiež moja obľúbená, je strašne veľká. Bo keď si porovnám s týmto, aká veľká je. Dobre, ideme na ďalšie. Hej. Dobre, ďalšie máme takéto luxusné Hot Wheels auto, vypadá tak Tesla trocha. No tak toto vypadá skôr ako nejaké Audinka, BMWčko, proste šeličo. Mi to furt niečo šepka do ucha. Nech si to niečo zajazdím. No. 14, 15, 16, 17 autičko, takéto mám aj modré. Neviem. Skús mi nájsť takéto modré. Ukáž. To dobre. To je zatiaľ 16. 17 je nejaké takéto zelené. Tam asi pôjdem nájsť pomôcť to autíčko. Modré. A ako nedajte, som sklamaný. 17. Ach. 14, 15, 14, 15, 16, 17, 18. Ideme na 19. Tam takéto biele. Bielo-červené. Staré riadne. Ja mu idem pomôcť posledné autíčko nájsť. Ľudia má smutnú správu, ja som ho nenašiel. To nevadí, ale našiel som dosť iných autíčok. Dneska tu máme iba 3 autíčka žlté, tak dáme tam aj totok. Dáme si tam ako vždycky jasné, že bonus. Bonus dneska je helikoptéra. Taká tok. Mesterská. Hot Wheels. To vám aj ukážem, aby ste mi verili. Hot Wheels. Dobre, tak toto by bolo pre toto videjko všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Napíšte do komentáru, čo by ste sa chceli vyjadriť. A to nie. A to hovorím bratovi. A dúfam, že sa vám videjko páčilo. Nezabudnite zanechať like, odberaču.